Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a dnes sa spolu pozrieme na nového Sukhoja 27SM z updateu Seek and Destroy. Nájdeme ho na top tíre z BR-13.0, čiže aj nové BR-ko a jedná sa o veľký posun vpred v porovnaní s už tak pokročilým Sukhojom 27. Môžeme si tu konečne totiž namontovať aktívne radarové strely R-77. To, že sú aktívne, znamená, že pre navádzanie na cieľ nie je nutné udržiavať lok, pretože strela samotná má v sebe vlastný radar, a teda sa jedná o Fire and Forget strely. No a my sa nachádzame na mape Kamčatka, kde som si zobral tento custom skinník. No a samozrejme nájdete ho ako vždycky v popise. Tak a vypálime R77 už na jeden cieľ, ktorý tam máme v loku. Ja som si tu do výzbroje vzal 4x R73 Archer s infrared navádzaním pre prípadné dogfighty, 4x R77 na boj mimo vizuálnu vzdialenosť a 2x R27 ET s infrared navádzaním, ktoré sú vynikajúce, pretože nepriatelia častokrát ani netušia, že po nich niečo letí, a v podstate sa jedná o tie samé strely, ako mala aj predchádzajúca 27, kde som taktiež hovoril, že tie strely sú fakt skvelé a dokážu zaletieť veľmi veľkú vzdialenosť a zároveň veľmi dobre točia. A veľká výhoda samozrejme toho, že nedávajú žiadny radar warning, pretože sa jedná o infrared strely. Tak a zdá sa, že tá R77 nič netrafí, pretože typek to vydodžoval, alebo dal tam čafy. No nič, no musím ale povedať, že hranie na top tiere je veľmi náročné práve teraz a hlavne ešte viac chaotické ako kedykoľvek predtým a ešte stále s tým, že trackval scan robí blbosti niekedy častokrát. Veľmi. To obmedzuje trošku stratégiu s týmto Sukhojom a niekedy sa mi podarí niekoho sejmuť aj tak, že si poriadne vystúpem, naberiem rýchlosť a odpalím R77. Niekedy tie strely prestanú trackovať správne alebo sú vyčafované a schytám to ja, a niekedy zas získam pár kuskov, že budem letieť nízko a nepriateľov si obletím a použijem ETčka. Tak a my sme tam vypálili na Sukhoja R77 a ja sa snažím dostať log na tohto Sukhoja, dáme tam ďalšiu R77 a teraz dúfam, že to prežijem, dáme tam čafy, aby sme pre prípad, no už po nás letí R77 a dáme tam čafy, jo, tak máme v pohode vyčafováno a tu na je aspoň vidieť, že no, typek vypálil ešte niečo, ale to netrekuje. Tu na je aspoň vidieť to, že R77 sa dá celkom ľahko vyčafovať. No a ešte predtým, než sa dostanem na históriu tohto lietadla, chcem poďakovať členom Sopel, Martinopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel Puč, Lukáš Kubalík, Feret, Konkons, Relhoxto a japonský Partizán, ako aj ďalším za podporu, veľmi si to vážim. V roku 69 sa Sovietský zväz dozvedel o programe amerického letectva pre vývoj F-15 Eagle. Sovietské vedenie si čoskoro uvedomilo, že nová americká stíhačka bude predstavovať obrovskú technologickú nadvládu, pretože Sovieti nemali nič, čo by sa jej rovnalo. Špecifikácie boli mimoriadne ambiciózne, vyžadovali dlhý dosah, dobrý výkon a vynikajúcu obratnosť. Tak a my sme vypalili R77, ale zdá sa, že toto bude asi náš koniec, pretože tu po nás žijeme. Žijeme, OK, tak neviem, či to som správne vyčafoval, alebo nejaká chyba v Matrixe, ale no, máme tu F-15 a Gripena? Čo to tam máme? Sukhoja 27, no tak to je bohu, dostali sme z infrared strelou. R-73 minula, tak skúsime ešte jednu, ta by mohla, ešte pošleme po F-15, jo, máme zásah, Sukhoja sme sejmuli, aha, máme aj F-15, tak sa môžeme bezpečne katapultovať. Takže nachádzame sa na skalnaté pilíře, častokrát sa stáva, že ak sa dostanete nablízko so Sukhojom proti nejakým iným jetom, tak máte naozaj veľkú šancu práve kvôli tomu, že máme R-73 a v podstate žiadny iný jet, okrem teda tých ruských, nemá tak dobré obratné strely, ktoré dokážu na tak krátku vzdialenosť zatočiť a proste trafiť cieľ. A to je veľká výhoda tohto Sukhoja, že ak sa dostanete dostatočne blízko, dokážete narobiť strašne veľkú paseku, ako aj v ten fakt, že tu môžete ťahať strašne veľa striel. Ja tu ťahám 10 striel a vždycky tento stroj nablízko dokáže si poradiť. Sice boli tam dvaja, no, sejmuli ma, ale zase sundal som ich a to, že som vôbec prežil a asi vyčafoval tie ich amrámy,
je podľa mňa veľký úspech. A taktiež nie je to úplne že zlý jet na veľkú vzdialenosť, ale R67 aspoň tu vo War Thunderi sú horšie ako Amrami alebo nejaké iné Fox 3 rakety. V DCS-ku to je inak, tam je to tak, že R67 nemá síce tak dobrú manévrovateľnosť ako Amram, ale zase má veľmi dobrý range a rýchlosť. Čo tu na veľmi asi neplatí, pretože častokrát zastáva, že tá RCS-7 má vôbec problém niekam doletieť. Takže asi tak. A zdá sa, že táto trackuje pekne. A jo, máme F-15. Ktorá išla akorát bombardovať. No nič, do ďalšieho videa by som natočil buď F-15, alebo nového MiG-21 v britskom strome, čo je to zaujímavosť. Aj keď tu na tieto ptíry nie sú nič extra, čo sa týka toho chaosu, a k tomu sa ešte dostanem. Vypali sme tam R77 na týpka, ktorý crashnul. O, tam je týpek. Tak tam dáme R73 a dáme nejaké flary s čafami, aby sme náhodou to neschytali. A krásne R73 urobila svoju prácu a za nami je niečo ďalšie. Toč. Trošičko to tuhne tu na Sukhoi pri tých vyšších rýchlostiach. No dobre, schovali sme sa krásne za skalu, ale kríza nie je zažehnaná. Máme totiž na... Jojojo, máme na 6. typka Chaffy Flary. No dobre, to šlo krásne a... Teraz ešte neschytať z jeho kanónu. Okej, nie, to som úplne nechcel. Dostal nám krídlo. Nevadí, máme ešte R63. Paja! Letí! Ó, to krásne točí. Jop, máme ho. Takže nachádzame sa teraz v pozemných bitkách. Do výzbroje som si tu vzal TV Guided rakety H29TD, ktoré sú neskutočne obrovské a dokážu aj taktiež veľa zaletieť a veľa toho zničiť. Takže netreba sa báť, že by ste nemali dosah. A taktiež tu mám jednu navádzanú bombu CAP-1500KR, čo je najväčšia navádzaná bomba 1500 kilovka, ktorá je taktiež TV guided. Ale samozrejme to už nemá motor, takže to už nemá taký range, taký dosah, takže potrebujete sa s jetom dostať trošičku bližšie. Ale ten randál, čo to spôsobí, je neskutočný. Ono to je primárne určené na lode, takže asi chápeme, prečo je to také veľké, ale Sukhoi samotný je veľký a dokáže toho naozaj veľa uniesť. A práve tu na do pozemákov si myslím, že je to skvelá voľba, ak teda človek nechce zobrať si toho Sukhoia 25, ktorý je mnoho pomalší a samozrejme má nejaké svoje muchy. Tak skrátka, tu na s 27 máte vynikajúci výkon a manévrovateľnosť a samozrejme môžete zobrať nejakých 5 navádzaných rakiet lomeno bomb, čo je naozaj dosť, by som povedal. 5 kg je dosť. Ja som tam zhodil tú 1500 kilovku na typek išiel ďalej, ja, že dám double kill na Abramsa. Ja som tam nastavil ešte posekundové oneskorenie kvôli tomu, že keď letíte nízko a potom preletíte, tak vás to sejme, takže treba na to myslieť, ak chcete použiť takúto veľkú bombu. No aby som pokračoval v histórii, tak keď sa špecifikácia ukázala ako príliš náročná a nákladná pre jedno lietadlo v potrebnom počte, bola rozdelená na dva projekty. Ľahší útočný variant dostal do rúk konštrukčná kancelária MiG, ktorá postavila v roku 77 svoju ľahkú taktickú stíhačku MiG-29. Ťažšia verzia, určená na boj na veľké vzdialenosti a s veľkou výzbrojou, bola pridelená konštrukčnej kancelárii Sukhoi. Nová stíhačka mala mať trup a krídla spojené do jedného celku, ktorý by vytváral vztlak s dvojitým smerovými kormidlami. Keďže dôraz bol kladený na výkon, tak aby sa tam zmestili nové turbínové motory, boli umiestnené v priestranných podvesných gondolách pod trupom. Tak ja som vypálil už H29TDčko a akurát to dostal Abrams. Ten nemal šancu na prežitie. Inak tento radar je dosť obmedzený oproti ostatným západným radarom. Povedal by som, má svoje obmedzenia, hlavne čo sa týka vzdialenosti loku. O, už po nás letí Amram. Tu, dáme nejaké čafy a budeme dúfať, že to prežijeme. Je dobre taktiež letieť nízko. Dobre, no.
Takže sundali sme F-16, ale nemáme radar. A majú ešte Gripena. Takže nachádzame sa na novej mape a zobral som si tu ten základný skiník. Samozrejme výzbroj je rovnaká, pretože nič lepšieho asi ani nie. Akože kto by chcel skúšať experimentovať so všetkými možnosťami, ako napríklad zobrať si tam len R77 a R73. OK, ale ja si myslím, že tie EZ-čka sú fakt mega dobré a vždycky s nimi získam aspoň jeden kill. Tak ja teraz skúsim využiť takú stratégiu, že budem páliť čo najviac tu na zvýšky a budem sa modliť, aby to aj niečo trafilo. Každopádne, aby som pokračoval v histórii, tak návrh novej stíhačky sa vyznačoval niekoľkými úplne novými dizajnovými prvkami. Lietadlo nebolo vyvážené, čo znamenalo, že jeho ťažisko sa nachádzalo v zadnej časti, čo lietadlo robilo nestabilným, avšak výnimočne obratným. Okrem toho, to bol prvý sovietský stroj s plnohodnotným systémom fly-by-wire, ktorý túto nestabilitu dokázal mať pod kontrolou a dať možnosť pilotovi ju využiť vo svoj prospech. Táto nestabilita v spojení s týmto systémom umožnili vykonať bezpečne Cobra manévr, pri ktorom lietadlo rapidne stratí rýchlosť a vyzerá, ako by zastavilo sa na mieste, čo dokáže pomôcť hlavne v dogfighte. Po zavedení boli nové strely preznačené na R-27 s NATO označením Alamo. Spoločnosť Molnia projektovala raketu K-73 s infračerveným navádzaním a ovládaním systému raketového pohonu Thrust Vectoring. Potom, čo sa v roku 83 začala venovať iba balistickým raketám, bola dokumentácia rakety K-73 presunutá do konštrukčnej kancelárie Wimple, ktorá vývoj dokončila a v roku 85 dostala do sériovej výroby pod označením R-73 Archer. Prvý z 8 prototypov začal s letovými testami takmer po dvojročnom intenzívnom vývoji a konštrukčným zmenám v roku 77. V tom istom čase bol Suchoj 27 po prvýkrát zachytený satelitmi Spojených štátov a tie mu pridelili spravodajské meno NATO Flanker. So zahájením sériovej výroby v roku 82, pričom prvé stroje sa dostali do služby až v roku 85. Tak ja som vypálil R-77 a krásne dostali SMTčko, tak uvidíme, ako to dopadne. Gripen ani netušil, že po ňom letí tentokrát ETčko. To, že to nedáva žiadny radar warning, je super. A po nás vraj niečo letí, no tak vidím toho. Ujo, máme tam kondenzačnú stopu za tým MIGom, to bude ten MIG. Dobre, no tak... Bojím sa, že to bude trošku problém, pretože MIG dokáže letieť naozaj veľmi rýchlo. A ja som osobne stále trošku sklamaný z toho, že v realistických bitkách stále máme nerealistické zápasy, hlavne 16v16, to už je evergreen. A zase máme proste zmiešanú bitku, kde proste ruské stroje hrajú proti ruským strojom, hej. A po prípade ostatné národy proti ostatným, čiže Američanom proti Američanom. A ja si myslím, že nemal by to byť problém, keďže stále je tu veľa ľudí, ktoré hrajú rôzne národy a vždy sa dá postaviť nejaký rozumnejší zápas. A je. No, takže nachádzame sa na mape Afganistán. A tentokrát ma Gaijin vyslyšal, pretože tu nemáme zmiešané národy konečne. Hráme proti Amíkom. Čo je fajn. A taktiež by som ešte chcel podotknúť, že je možnosť sa zaradiť do... Ak teda chcete hrať nejaké menšie zápasy, je tu možnosť hrať 12x12, čo je fajn. Ale aj keď tu zaškrtnete tú možnosť v menu, tak čo sa stane je, že v tretine zápasov budete mať šancu, teda nejakú 33% šancu, sa dostať do takýchto zápasov. Čiže v podstate väčšinu času ste aj tak v tých veľkých 16x16, takže... Chcel by som pogratulovať Gaijinu, že sa im niečo podarilo, ale robia to veľmi pomaly a veľmi neskoro, takže asi tak. No a zase proste, aj keď je to tých 12x12, stále si myslím, že to je celkom dosť a tých 8x8 by bolo optimál. To by bolo optimálne a taktiež by bolo dobré možno niečo vymyslieť aj s tými hernými modami, pretože... Neviem, no, príde mi to také všelijaké, keď... Jediné, čo sa oplatí robiť, je PvP a stále tu pre bombardéry ani nič podobné, nejaké ciele vhodné, ktoré by aj fakt akože pomohli týmu vyhrať, nie sú. Takže to by mohli niečo na tom konečne aj spraviť. Pretože tu na top tier je to naozaj cítiť, že proste jediné, čo sa tu robí, je, že vystrelí sa
a proste ide sa hneď ďalšia bitka, ďalšia a ďalšia. A kedysi tomu tak nebolo, kedysi tomu tak bolo, že jet na opravu stal kľudne aj 30 000 a človek si dvakrát rozmyslel, že či to proste bude rašovať a riskovať len preto, aby mal jeden kill, ktorý mu zarobí tak možno 15. Takže osobne si myslím, že by nebolo od veci, keby sa to vrátilo, že proste tu na top tier, hovorím top tier, hlavne keď proste ľudia nemajú problém proste vyrašať a robiť úplné hlúposti a proste nie je to vôbec realistické a myslím si, že bodlo by, ak by tu bola špetka toho, že človek sa snaží taktizovať a neprísť o lietadlo. Takže ja už som tam dal S-17 na F-15 a sejmuliu. Nevadí no, tak to bola asi jediná R-77, čo by to aj trafila, ale sejmuli no. Dobre no, ide po nás strela, nevadí. Máme tu kopce, čo je váš najlepší priateľ, teda nie priateľ. Pretože kopce, samozrejme, cez kopce rakety nepreletia, takže je to vynikajúca schovka. A ja už tam vidím krásne dva možnosti, ako získať dva príležitosti, ako získať killy, tak máme tam už jedného, po ktorom už letí Fox 3, a máme tam ešte Harriera, po ktorom taktiež vypálime. A jo, máme F-16. Tak ešte by som s ETčkom rád získal nejaký lot, keď sa spamätá radar, no, to by bolo fajn. Dobre, už to tam letí. Častokrát sa stáva, že to prepína targety, alebo snaží sa to lokovať nejaký bohom zabudnutý target niekde proste vo vojde. Dobre, máme tam F-15 na jedone a to bol Amram. Myslím, že to je Sidewinder. No nič, tak nachádzame sa v poslednej bitke a rád by som dokončil históriu. Prvým miestom, kde bol Suchoj vyslaný, bol Murmansk na polostrove Kola. Časom, keď sa nazbierali skúsenosti s prevádzkou Suchojov, začal byť nasadzovaný súčinnosti s lietadlom včasnej výstrahy Berry FA-50. Od konca roku 86 sa intenzívne zúčastňoval na zachytení lietadiel NATO nad Barentsovým morom. Počnúc rokom 2004, ruské letectvo začalo s veľkou aktualizáciou pôvodnej sovietskej flotily Suchojov. Modernizované varianty boli označené ako Suchoj 27SM. To zahrňalo vylepšenia schopností vzduch-vzduch s raketami R-77 s aktívnou radarovou navádzacou hlavicou. Modernizované stíhačky Suchoj 27SM patrili už do generácie 4+, a ich úderná schopnosť bola vylepšená taktiež pridaním inteligentných bomb H-29T a H-31P a bomb KAB-1500KR. Modernizovaná bola taktiež aj avionika, navyše ruské letectvo v súčasnosti dostáva lietadla modernizované na nový štandard SM-3, ktorého účinnosť zasahovať vzdušné a pozemné ciele sa zvýšila dvakrát oproti súčasnému, čo vlastne tu nám máme vo War Thunderi SM-1. Tak a ja sa snažím teraz neleteť moc vysoko, udržiavam sa hlavne pod tých 4,5 km a čo najviac rýchlosti, pretože čím viacej energie odovzdávate strele, tým lepšie pre vás, pretože potom bude mať ľahšie sa jej bude niečo triafať. Tak, máme tam typka. Ja niekedy neviem, či je dobré používať tú možnosť radaru, kde si vlastne so šipkami tam nájdem ten cieľ, alebo prepínam iba k tlačítkom. Niekedy je to fajn prepínať, niekedy zase, keď potrebujem vybrať presný cieľ, tak zase tie šipky, no. Škoda, že to nemôže fungovať aj naraz. Tak tá 29-ka dostane. Máme kill s R-67, konečne! Konečne po dlhej dobe nejaký kill s R-67, taký, že je na väčšiu vzdialenosť. Ach jaj. Dobre no, tak majú tam ešte Suchojov nejakých, vidím. Ale to asi už zvládnu sami. No neviem no. Teda, chcem ešte povedať zo pár slov, čo sa týka súčasného stavu top tieru, a to je, že síce fajn, že aspoň niečo spravili, že tam je tá možnosť konečne niečo zmeniť s tým počtom hráčov, ale nie je to moc efektívne, aspoň teraz, možno že zatiaľ je to v testovacej fáze, tak uvidíme, dúfam, že sa s tým niečo stane ďalej.
Ale čo aspoň dobre spravili je, že konečne môžete používať Chaffy a Flary separátne, čiže môžete si nastaviť Chaffy na nejaké jedno tlačítko a Flary na nejaké ďalšie. Čo je super, ja to využívam a som s tým happy konečne. A je tu taktiež možnosť voľby, keď tu nastlačím Num 9 potom, tak môže mi tam výjsť menu. A môžem si vybrať, čo vlastne za výzbroj chcem použiť a ten Gripen spadnul, nevadí. Tak nič, no tak asi pôjdeme na pozemáky, vyzerá to tak. Inak tento Suchoj má vynikajúci kanón, takže dá sa s ním zničiť aj kdejaký ľahký tank alebo bunker, čo je fajn. A myslím si, že bodlo by, ak by tu bolo nejaká misia alebo nejaké ciele, ktoré by dávali väčší význam z pohľadu výhry ako len tieto tanky a také braindead ciele, by som povedal. Rozhodne, guys, by fakt mal nejak zapracovať na tých herných modoch, pretože čím vyššie s BR-kom idete, tým horšie to bude. A teraz je to naozaj zlé, od nejakého BR-ka 11.3 je to na prd. Preto odporúčam, ak chcete zažiť nejakú väčšiu zábavu, nejaký väčší challenge a stratégiu a nejaké ohodnotenie skillu, tak Jetty do nejakého BR-ka 9.7, 10.3 max si myslím, že tam je ten strop, si užijete a osobne častokrát hrávam okolo 10.7 a tam je to fakt super, niekedy sa mi podarí dať aj 4-5 kilov. Čo je zase tu na moc, asi nie na top týre. Nachádzame sa v hangári, tento Suchoj je fajn, ja mám rád Suchoje osobne, ale čakal som trošku, že tá R77 bude fungovať lepšie, aspoň tak ako v DCS-ku funguje. A neviem, je trošku zvláštne, že teraz dali Amikom takú lepšiu raketu, ale stále, ak sa dostanete do dogfightu, je to pecka. Osobne si myslím, že zase natočím nejaké tu na videjka z top tieru možno a zase nejaké videjka z vyšších jetov nebudú, pretože naozaj ten stav nie je vôbec zábavný alebo nejak. Je to čisto chaos a človek sa ani nemusí snažiť, aby získal jeden kill, ale ak chce nejaké 3-4 killy a prežiť, tak je to rozhodne mega ťažké a mega náročné, práve kvôli tomu, že všade lietajú rakety, všade sú typci a samozrejme je to ešte k tomu aj pomixované. Takže človek nevie si, čo o tom má myslieť a samozrejme v simulátoroch to bude ešte horšie, pretože tam je taktiež veľa ľudí. A no neviem, no, jak to Gaijin vymyslí, pretože naozaj treba tu zachraňovať top tier, treba tu zachraňovať, no a taktiež zjednodušené, tie mapy sú teraz tak malé, že už spavnete a už po vás všetci pália. Dobre no, tak dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dole do komentárov napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. Osobne rozmýšľam Harrier, F-15 Ječko, čo je v podstate taká americká verzia, alebo britský MiG-21, ktorý je premium. Ale myslím, že ten MiG-21 bude zaujímavejší práve kvôli tomu, že má nižšie BR-ko a nebude strtávať toľko top tier. Dobre, takže dúfam, že ste si toto videjko užili a my sa vidíme pri ďalšom videu.